Dobrý večer pri správach a komentároch. Na jednotke sme vám pred chvíľou ponúkli dokument Českej televízie o Robertovi Bezákovi, arcibiskup s ľudskou tvárou. Dokument hovorí o živote bývalého trnavského arcibiskupa, najmä predtým, ako ho v lete odvolali. Keďže RTBS nechce byť len vysielateľom, ale aj nezávislým priestorom na diskusiu o celospoločenských otázkach, pripravili sme špeciálne vydanie správ a komentárov. Hostia budú diskutovať o situácii v cirkvi po odvolaní arcibiskupa a najnovších mediálnych výstupoch všetkých zainteresovaných. Do nášho špeciálneho vydania sme pozývali aj bývalého trnavského arcibiskupa Roberta Bezáka, ktorý sa však už nechce mediálne vyjadrovať, a priestor sme ponúkli aj metropolite Bratislavskej arcidiecézy a predsedovi konferencie biskupov Slovenska Stanislavovi Zvolenskému. Ten sa takisto ospravedlnil. Na jeho odporúčanie však môžem v štúdiu privítať kňaza a signatára výzvy k spolupatričnosti katolíckej cirkvi Juraja Viteka. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Naše pozvanie prijal tiež kňaz a publicista Karol Moravčík, vítajte. Dobrý večer. I bývalý diplomat Jozef Mikloško. Dobrý večer aj vám. Pán Vitek, treba povedať, že Slovensko doteraz nemalo skúsenosť s tým, že by verejnosť prejavila nespokojnosť s rozhodnutím Vatikánu, a predsa po odvolaní obľúbeného arcibiskupa Roberta Bezáka vyšli stovky ľudí na námestie v Trnave, symbolicky ho podporili tiež ľudia v Bratislave. Ako vnímala toto cirkev? Zaskočilo ju to? Prekvapilo? Pravdu povediac, ja som sám očakával s takým napätím, ako sa bude vyvíjať situácia na Slovensku, pretože nemali sme s takouto situáciou sme nikdy neboli konfrontovaní, ale hneď som sa aj uvedomil to, že ako je to v podstate dosť ťažko komunikovateľná situácia, že ťažko povedať, či sa dala dobre odkomunikovať alebo zle odkomunikovať, pretože súvisí to s cirkvou, ktorá je celkom špecifická inštitúcia. Takže v podstate túto situáciu vnímalo strašne veľa ľudí s rozličnými názormi, s rozličnými aj postojmi k samotnej katolíckej cirkvi. A z tohto hľadiska samozrejme to bolo aj veľmi ťažko odkomunikovateľné. Čiže napríklad niektoré veci, ktoré odkomunikovala konferencia biskupov Slovenska, sa týkali samotných veriacich a rátali s tým, že teda veriaci sú zorientovaní v tom, ako funguje katolícka cirkev, ale nie vždy a všetci rovnako mohli pochopiť tie slová, ktoré boli odkomunikované. Inými slovami, pripúšťate, že časť verejnosti pravila nespokojnosť práve preto, lebo nedostala odkomunikované niektoré veci úplne tak, aby to pochopila, tie dôvody? Áno, myslím, že to bola od začiatku v podstate prvá námietka, že Svätá stolica a potom konferencia biskupov Slovenska neodkomunikovala dôvody odvolania pána arcibiskupa Bezáka. Pán Moravčík, vy ste rovnako kňaz a ako jeden z mála ste sa verejne zastali arcibiskupa Roberta Bezáka. Dokonca ste sa v lete vyjadrili, že ste ostali šokovaní, že najvyšší cirkevní predstavitelia mali odvahu do toho ísť. Ako to vnímate teraz odstupom času? Tak je to veľké trápenie. Určite aj pre našich slovenských biskupov predovšetkým a ešte viac pre ľudí, lebo tu vlastne denne dostávame správy aj pri vianočných spovediach, pri osobných rozhovoroch, pri telefonátoch, ako ľudia, ktorí majú radi cirkev, majú radi svoju cirkev, majú radi svätého Otca, a veľmi sú z tohto nešťastní a smutní. Jednoducho je to veľké trápenie. V tomto zmysle som bol šokovaný, či sa to nedalo urobiť nejako inak, táto zmena, a či sa to nedalo nejakým spôsobom priblížiť ľuďom, aby sa s tým ľahšie mohli stotožniť. Lebo zo sveta počúvame o niektorých veľmi kritizovaných kňazoch alebo biskupoch. Často ľudia celé roky priam na kolenách prosia, aby bol ten biskup odvolaný, lebo nevedia s ním výjsť z tej svojej diecéze. A nie sú to nejakí ľudia mimo cirkev, ktorí to kritizujú, a nejde to odvolanie, skôr sa tak povie, že to tak treba prijať, a my nevieme, teda stále nevieme, že pán arcibiskup Robert Bezák v čom by bol osobne tak hriešný, alebo ako manažér povedať, že by až tak zlyhával vo vedení diecézy, že preto tí ľudia sú z toho nešťastní. A v tomto zmysle ako treba hľadať nejaké východisko z tohto trápenia. Pán Mikloško, vy ste tiež celý čas sledovali dianie, komentovali ste ho na blogoch. Máte skúsenosť diplomata v Ríme, medzi tým čas priniesol rôzne informácie, rôzne špekulácie. Priniesol ten uplynulý polrok z vášho pohľadu viac svetla do dôvodov odvolania arcibiskupa Bezáka? Nepriniesol.
iste bolo dosť času na to, aj pre pána nuncia, aj pán biskupov, aby už od tej kontroly až po to odvolanie sa niečo urobilo. Tam ešte bolo možné niečo zahľadiť. Diplomat musí byť, jak Mata-Hari, na obe strany hľadať nejaké riešenie uspokojujúce. No. A potom tiež bol ďalších 5 mesiacov, by som povedal, takého mlčania, ktoré sme svojím spôsobom chápali. Aj keď otázky zostali, tak veriaci sa potešili, že majú aj biskupa, ktorý chodí na bicykli, má džínsy, chodí na koncerty, vie zaspievať na gitare a tak ďalej. Proste dneskajšia cirkev musí ísť von z katedrál medzi ľudí a musí hľadať nové formy pastorácie. A mne sa zdalo, že tento pán biskup to splňal. Na druhej strane už som si zvykol, že veľa vecí ostane aj do mojej smrti tajomstvom. Čiže to, že napríklad sa nedozviem nikdy tie príčiny, s tým som sa už zmieril, mnoho vecí sa nevyjasní. A mne bola taká sympatická mamička pána biskupa s takým milým, zdravým, pekným úsmevom, keď povedala, však ho nejdu vešať, alebo však ho nejdu upáliť. Čiže v tomto smere je to pravda, no. Ešte iba 52 rokov život má pred sebou. Na druhej strane ale 52-ročný emeritný arcibiskup, to je predsa len mladý emeritný arcibiskup. Pán Mikloško pred chvíľou hovoril o tom, že pán arcibiskup bol ten, ktorý chodil aj na bicykli, dokázal sa priblížiť ľuďom, hovoril ich rečou. Aký je vlastne trend teraz v cirkvi v 21. storočí? Váš postoj k tomu, aká je požiadavka na arcibiskupa dnešných dní? Nie je to práve štýl, ktorý prezentoval Robert Bezák, ktorý vlastne mal šancu pritiahnuť aj neveriacich? Myslím, že v tejto otázke je potrebné dobre rozlišovať. Ja si osobne myslím, že ako sme sa o tom bavili už pred začiatkom relácie, Ján Pavol II bol tiež športovec, bol to človek iný a tak ďalej a nikto by ho za to nebol nejakým spôsobom sankcionoval. Myslím si, že okolo odvolania pána arcibiskupa Bezáka sa vytvárajú mnohé mýty, ktoré otázka je, do akej miery sú pravdivé. Pretože sa povedzme, že niekto povie, keďže nie sú verejné tieto dôvody, tak niekto môže povedať, bol odvolaný pretože bol ľudský. Čiže že ho nezniesli tí, ktorí, ako sa to častokrát v médiách niektorých opakuje, že zo žiarlivosti bol odvolaný a tak ďalej. A myslím, že pán arcibiskup to tak spomenul. Ale možno skôr pre nekonvenčnosť. Nebolo to trňom buku, taká ako keby väčšia liberálnosť? Myslím si, že je to všetko veľmi zjednodušený pohľad na postavu arcibiskupa, pretože úrad arcibiskupa so sebou prináša obrovské množstvo zodpovedností a povinností. Poviem to ako príklad aj z nášho kňazského života, keď príde kňaz do farnosti, tak obyčajne ľudia ho vnímajú len z takého povrchného pohľadu, že aký je, či sa usmeje, či sa prihovorí starému človeku, či ide s mladými na výlet a tak ďalej. Ale možno nevnímajú celú tú komplexnosť toho úradu, ktorý so sebou prináša tento úrad, povedzme farára. U biskupa je to ešte oveľa vážnejšie. Takže myslím si, že je prirodzené, chápem ľudský tento konflikt, ktorý ľudia prežívali, že prežili s pánom arcibiskupom Bezákom veľa krásneho a milého a nemyslím si, že by mali teraz sa toho nejakým spôsobom vzdať, alebo že sa cirkev toho vzdáva, pretože myslím si, že takýchto ľudí v cirkvi je aj dnes veľmi veľa. Ale nemôže slúžiť omše, nie je to vzdanie sa? Aj to nie je celkom pravda, že nemôže slúžiť sväté omše, pretože je výpomocným duchovným v radvaní, čiže v radvaní môže slúžiť svätú omšu. A to by som tiež videl takú určito tendenčné zredukovanie tej jeho situácie, ako keď bol veľmi skutočne potrestaný. Ja napríklad ako kňaz farár v okresnom meste nemôžem ísť do susednej dediny slúžiť svätú omšu, ak mi na to miestny farár nedá povolenie. Čiže to je bežná prax katolíckej cirkvi, ktorú veľa ľudí nevníma, ako to funguje. A druhá vec, napríklad sa spomínal to, ako bol zdegradovaný, že má len plat 400 eur. Tak ja som sa na tom tak trošku pousmial aj so spolubratmi, lebo ja som farárom v okresnom meste a bol by som rád, keby som mal 400 eur plat, mám menší plat. Vráťme sa ale k tej pointe. Nie je to práve tým, ako komunikuje cirkev, pán Moravčík, to, že sa otvára priestor aj pre špekulácie, aj pre dohady, aj pre tzv. Mýty, ako ich nazval pán Vitek. Nemala by cirkev komunikovať možno otvorenejšie práve v takýchto vážnych a citlivých otázkach? Rozumiem, že jestvuje čosi ako spovedné tajomstvo. Rozumiem, že musí byť chránené tajomstvo a úcta k človeku, o ktorom nechceme hovoriť zlé veci, ale potrebujeme ich nejako vyriešiť.
Keď ide o verejnú osobu, verejného činiteľa, ktorý má dobrú povesť a je odvolaný z funkcie, tak ľudia si to vykladajú, že urobil niečo veľmi zlé. A v tom zmysle, ako asi nedá sa zostať len ako pri tých právnických riešeniach, ktoré napokon pán arcibiskup Bezák naplnil tým, že teda on sa nezamrežoval na tom úrade, tak odovzdal tie dokumenty, právo podpisu, razítka a tak ďalej, jednoducho opustil ten úrad. Áno, v tom zmysle bol poslušný. No, je zvláštne, že teda ako ho brať, mal by ho asi niekto brať vážne, ja teda tomu nerozumiem. Toto sú tie trápenia tých ľudí, že on hovorí, že on nevie, v čom sa previnil a možno by to rád sa polepšil, alebo napravil, alebo chránil svoju česť, lebo on je ako verejný činiteľ odvolaný z funkcie a asi dá sa, nemusí sa hovoriť všetko, ale dá sa niečo povedať. No a je to asi tak, že my práve ako tu kolega Vítek hovorí, že tá cirkev je špecifická inštitúcia a je taký pekný zvyk pri svetení na biskupa, že jemu na hlavu kladú knihu. A tá kniha nie je kódex cirkevného práva, ale evanjelium. Že teda to, čo cirkev poslúcha, podľa čoho sa správa, podľa čoho komunikuje, ako tá ústava pre cirkev nie je kódex, ale evanjelium. Ten kódex je pod evanjelium. A to evanjelium asi vieme, o akom posolstve je. Pán Moravčík naznačil, že pán arcibiskup Bezák, on sa naozaj tak vyjadril, že nepozná tie práve dôvody odvolania. Cirkev tvrdí niečo iné. Cirkev tvrdí, že emeritný arcibiskup Robert Bezák pozná dôvody odvolania, ale verejnosť tiež nevie tie dôvody odvolania, respektíve domnieva sa. Kde je pravda, pán Mikloško? Ja si myslím, že sa chcem troška vrátiť k tomu, že mňa zamrzel ten postoj jeho kolegov, že proste včera s ním boli veľkí kamaráti a na druhý deň už vlastne mu nezavolali, neodfotili sa si, nepodali ruku, neboli na obede. To je taký ľudský faktor, ktorý proste je zvláštny. To neviem si predstaviť, aj keby môjim najlepším alebo kamarátom, ktorý by sa niečím previnil, vždy by som s ním ostal priateľ. No, a bolo dosť času vlastne za tých 5-6 mesiacov niekde ho v cirke využiť jeho talent a jeho dar. Už či ako profesora morálnej teológie, alebo niekde študovať, alebo niekde von ho poslať, trocha nech si oddychne. Niekedy odvolanie je aj pozitívne, keď mňa aspoň 4-krát odšelikiaľ odvolali a vždy som práve to dal ako Boží dar a mohol som písať knihy, mohol som iné veci robiť. Čiže v tomto smere by som povedal, že tento faktor toho zlyhania jeho okolia je taký trocha zvláštny. No, na druhej strane cirkev dneska chodí do kostola 20% Slovákov, to je aj 13% veriacich, čiže skutočne cirkev ovlivňuje len ten 13% veriacich v tých kostoloch. Čiže musíme ísť von z katedrály, som teraz povedal, medzi ľudí a tam sú laici veľmi, veľmi dôležití. A posledné, že cirkev nesmie mať tabu témy, musí naozaj o všetkom rozprávať s ľuďmi, odpovedať na ich otázky. V tom je vzor pápež a kardinál Ratzinger a teraz Benedikt XVI, ktorý naozaj ako vedec, ako pedagóg, ako napísal 3 knihy s Petrom Zévaldom. Tam sú také otázky, že človek sa vlastní, že on na nich pokojne, kľudne odpovedal. Čiže pravda nás oslobodí a treba tú pravdu hľadať, pátrať po nej. No, čiže toto mi v posledných mesiacoch trocha chýbalo. Čiže verejnosť by mala vedieť podľa vás tie dôvody odvolania? Dôvody sa asi, myslím, nikdy nedozvie a proste to už... A mala by? Stačilo to možno tým prvým listom nejako naznačiť, že kvôli pastoračným záležitosťam. Je ten list pápežov je veľmi zaujímavý v tom, že vlastne doporučuje biskupov, aby sa aj o neho postarali nejaký, neviem presne tú citáciu, ale aby ho nejako s láskou ďalej sledovali, postarali, čo samozrejme nenastalo. Či to ma tak najviac mrzelo. Ja toľko tých tajomstiev vidím a mám, aj vo vede, aj všade, aj v politike, že to máš tak nemrzí, že to nevie. Vie arcibiskup Robert Bezák dôvody odvolania? To sa musíte opýtať jeho. Ja osobne veľmi by som pochyboval o tom, aby o tom nevedel. Otázka je tá, či ich považuje za dôvody. To sú dve otázky rozličné. Ale by som sa ešte raz vrátil k tomu, čo povedal pán Mikloško. Nesúhlasil by som celkom, že tie prejavy láskavosti voči nemu od kolegov neboli. Napríklad pán apoštolský administrátor Oroš ho pozval do kaplnky biskupského úradu, spolu slúžili svätú omšu. Verejne sa mu poďakoval za to, čo urobil pre diecézu.
čo médiá už samozrejme sa tak nezachytilo celkom. My sme túto informáciu zachytili, ale k tej kolegialite musím povedať, že arcibiskup Robert Bezák podľa našich informácií rozoslal teraz v decembri listy všetkým biskupom, vrátane pána Zvolenského, a nedostal odpoveď. No, tu by som sa toho by som sa dotkol asi v tom zmysle, že jedna vec je kamarátstvo a druhá vec je postoj k jeho odvolaniu. Myslím si, že sa interpretoval ako odmietavý postoj zo strany jeho kolegov, to, že sa ho nezastali. To znamená, že neprotestovali proti rozhodnutiu svätého Otca. A v tomto musíme chápať ľudskú stránku aj biskupov, ktorí nesú úrad, a každý biskup sľubuje úctu a poslušnosť rímskemu pápežovi vo všetkom. A samozrejme, biskupy Slovenska v tomto len sú verní svojmu úradu. Druhá vec je ľudský postoj. Len otázka je tá, že či pán arcibiskup čakal ľudský postoj v tom, ako by sa dalo povedať, že mu niekto zavolá, alebo že mu podá ruku a podobne. Nakoľko toto urobili, to ja neviem povedať, to by museli povedať oni, ale tú podporu, že teda sa ho zastanú v tom zmysle, že budú protestovať proti rozhodnutiu svätého Otca, to už bola iná vec. Mňa zamrzelo to, tak úprimne vám poviem, že keď Fórum života malo nedávno veľké stretnutie, ja som bol pozvaný, často chodím aj do Rajeckej lesnej, kde majú konferencie, do 30 asi organizácií, ktoré bojujú za život. Arcibiskup Bezák často tam medzi nich chodil a ja som bol svedkom nedávno, ešte teda pred pár rokmi. No a také svätú omšu u tých kapucínov, keby tam ich kruhu odslúžil, tak by sa celkom nič nestalo. Čiže takú určitú veľkorysosť tomuto by som proste si prijal. Ale vrátim sa k tej kolegialite a k tomu, pán Moravčík, že nakoľko vy to vidíte ako správne, to, čo sa potom odohralo, ako sa k tomu postavila konferencia biskupov Slovenska, samotní kolegovia pána arcibiskupa Bezáka. Čakali ste, že sa ho viac zastanú? Bola by napríklad v rozpore s poslušnosťou Rímu odpoveď na list arcibiskupa Bezáka? Viete, nesmieme si to tak zúžene všetko predstavovať. Cirkev má vo svojej histórii veľa skúseností. Na Slovensku máme v histórii zo začiatku 20. storočia jedného veľmi známeho populárneho kňaza, ktorý bol zbavený nie úlohy biskupa, ale farára v Ružomberku. Andrej Hlinka svojím biskupom bol obvinený z poburovania a prehrešenia sa voči štátu i cirkvi, bol suspendovaný, zbavený úradu. Za tú tragédiu v Černovej biskup z toho obvinil, že búril ľudí. Je úplne normálne, že dotknutý človek pokúša sa obhájiť a Hlinkovi sa to podarilo vo Vatikáne a je to zaujímavý precedens aj v minulosti, že bolo to teda veľmi dávno za monarchie, dávno pred koncilom, a ako normálne, že či je to biskup, farár alebo iní veriaci, na to má cirkev tiež svoje mechanizmy a na tom sa netreba čudovať, keď niekto povie, ja sa necítim vinný. Tak to je úplne ako normálna vec, neviem, prečo by sme za to ešte mali toho človeka pokladať za horšieho, a Hlinkovi sa to podarilo vtedy, za tých dávnych čias, tak Tu by som si dovolil pripomenúť, že Hlinka to robil práve v komunikácii so svojimi nadriadenými a nie v komunikácii so štátnymi orgánmi a podobne. A ešte by som aj tu povedal, že možno je to také trošku všeobecné vyjadrenie, pretože máme v dejinách cirkvi aj veľmi veľa prípadov zase opačných, kedy cirkev aj napokon uznala teda, že to rozhodnutie bolo potrebné. Dobre, ale vráťme sa do súčasnosti. Ostaňme pri tej podpore biskupov. Čakali ste, pán Moravčík, že kolegovia pána Bezáka sa ho zastanú? Nie, veľmi som to nečakal, lebo prečo? Keď sa takéto rozhodnutie udeje, tak u nás aspoň na Slovensku je taká štábna kultúra, kde bárs by to nebol strach o niečo. Neviem pred kým a z čoho. Čiže je to podľa vás strach? Ja sa bojím, že ja mám strach z toho, že ľudia, nie takí, čo kritizujú z boku cirkev, ale čo sú úplne vo vnútri cirkvi, že ako je to v Evanjeliu, že keď prídu ťažkosti a nešťastia, v mnohých ľuďoch vyhasne láska. A ja sa o toto bojím, akože nemali by sme skúšať ľudí nad ich sily. Že mali by sme hľadať aj tento moment, lebo je tu právo, cirkevné právo, zákony, každá inštitúcia má niekto má v nej posledné slovo, ale aj ten, kto má to posledné slovo,
práve v cirkvi ako špecifické inštitúcie riadený, čo my povieme sveto, Duch Svätý, Evanjelium a tak ďalej. Len jednoducho sa spýtam, pán Mikloško, mali sa tí kolegovia naozaj zastať pána Bezáka? Čakali ste nejakú súdržnosť? Zastať sa, že by napísal nejaký list alebo protest do Ríma, to som nečakal, to skutočne Rím rozhodol, či je to, som nejako nečakal. No, skôr tú ľudskú, proste, že je to môj kamarát naďalej a proste už tam nie je, ale kamarát mi zostáva navždy a to proste som nevidel. No, ľudia sa stretávam s ateistami, s neveriacimi, tých veľmi mrzelo to, že na Slovensku nemáme toľko osobností, aby sme naraz sa i tak vzdali. Proste toto mnohých ľudí, ktorí sú mimo cirkev, nahnevalo. Na druhej strane nemôžeme povedať, že všetci tí, ktorí veľmi kritizovali cirkev aj predtým a kopali do všetkého, to ja vidím na blogoch, na internete, na Facebooku, tak teraz sú naraz veľkí zástancovia. To sa mi také tiež nezdá férové, lebo oni využívajú tú situáciu, by si znovu mohli kopnúť. Je tu jedna ešte vážna otázka k tejto téme. Či Robert Bezák mohol kriticky posudzovať tie dôvody odvolania, alebo mal bezvýhradne prijať rozhodnutie Vatikánu? Pretože napríklad podľa rakúskeho cirkevného analytika Pampalka pápež nerobí tieto rozhodnutia sám, ale je tam práve tá administratíva, kde niekedy panuje aj svojvôľa, intrigy. Mohol tento ľudský faktor tam zohrať úlohu? A teda dá sa na to pozerať aj kriticky? No ja sa tak trošičku vždy pozastavujem nad tým novotvarom moderným, ktorý sa používa na Slovensku ako cirkevný analytik. Mal by teda nejaký odborník na dianie v cirkvi, čo nie je celkom v poriadku, tak to nazval, lebo to je človek, ktorý zvonku sleduje cirkev, ale na to, aby sme mohli porozumieť cirkvi, ako som povedal na začiatku, je to celkom špecifická inštitúcia, božsko-ľudská, taká, aká nemá období, takže pochopiť cirkev nie je také jednoduché, takže s tou analýzou by som bol taký opatrnejší, ale k tomuto by som sa vyjadril asi v tom zmysle, že práve si myslím, keď si všímame, Svätý Otec veľmi pozorne teraz vymieňa všetkých vedúcich kongregácií. To znamená, že Svätý Otec veľmi pozorne a veľmi starostlivo si vyberá ľudí, ktorí sú, a osobne si ich vyberá. Čo je to dôsledkom? Je to dôsledkom toho, čo slúbil hneď na začiatku svojho pontifikátu, že bude cirkev sprehľadňovať a že bude, by sa to tak dalo povedať, že robiť cirkvi poriadok, ale v tom zmysle, že bude verný tomu, čo si predsavzal ako pápež. A musím povedať, že to, že Svätý Otec napísal zvlášť list ako reakciu na to, čo sa dialo na Slovensku, je mimoriadna vec, pretože tento pápež odvolal vyše 70 biskupov za svoj pontifikát. A v málo ktorých prípadoch sa stalo, že napísal konkrétny list ako reakciu na to, čo sa dialo. A v tomto liste napísal, že som presvedčený, že budete aj naďalej sprevádzať vášho spolubrata svojou modlitbou v pravde a so záujmom. Tam sa používa výraz, že solecitudine. To znamená, že práve to je ten ľudský, taký ten rozmer toho pochopenia, k tomu pozýva Svätý Otec, ale samozrejme to neznamená to, že majú nejakým spôsobom protestovať proti odvolaniu. Ale ešte by som sa vrátil k tomu listu, pretože Svätý Otec zareagoval, nič nezmenil na svojom rozhodnutí. To znamená, že nemôžem povedať, že kto si zmanipuloval celú situáciu. Svätý Otec o tom nevie. Povedal, že po dlhom uvažovaní a dlhej modlitbe k tomuto musel pristúpiť a potom na konci povedal, že v tomto duchu udeľujem zo srdca vám, Vaša excelencia, teda predsedovi konferencie biskupov Slovenska a ostatným biskupom vašej vznešenej krajiny svoje apoštolské požehnanie. Čiže tu na Svätý Otec ako keby dal také posolstvo, aby sme boli účenliví aj v cirkvi, aby sme sa snažili pochopiť hĺbšie, čo sa tu vlastne stalo. Ale aby sme sa to snažili pochopiť v tom dialógu, ktorý je vnútrocirkevný, lebo by som pripodobnil cirkev ako rodine. To, čo sa deje v rodine, to sa má riešiť v rodine. Aby sme aj tu pokračovali v dialógu, pán Moravčík, pán Bitek pred chvíľou hovoril o snahe sprehľadnenia aj výmenou na jednotlivých kongregáciách. Nešlo o sprehľadnenie, stransparentnenie práve aj Robertovi Bezákovi, keď poukazoval napríklad aj na rôzne finančné toky súvisiace s jeho predchodcom, ktoré dokonca vyšetruje aj polícia? My nemôžeme robiť sudcov medzi jednotlivými aktérmi tohto veľkého nedorozumenia, ale preto nemám ani žiaden dôvod spochybňovať snahu arcibiskupa Bezáka pre tú transparentnosť. A môžeme zase Jana Pavla II. Pripomenúť jeho známy výrok, že cirkev má byť ako dom zo skla, že teda má byť tak transparentná, aby nemohli vzniknúť tie tajomstvá, nie ako spovedné tajomstvo, ale tie tajomstvá, kde o nás povedia, že sa chováme ako
nejaká hriešná spoločnosť, ktorá skrýva niekde na špičkách moci tie svoje hriechy. Juraj Vítek spomína, že cirkev ako rodina. Tak vlastne to je to odporúčanie, ktoré my vyslovujeme vždy pri oslovovaní ľudí v kostole pri liturgii. A liturgia je zasa nad cirkevným právom, kde si hovoríme bratia a sestry. A kde aj ten biskup a farár a kňaz je súčasťou toho komúnia tej rodiny. A rodina si rieši svoje problémy. Práve to, čo mňa trápi, že my by sme mali vyznieť lepšie ako občianská spoločnosť, nie ako horšie. Ako rodina, ktorá je niečím spojená, s čomu veríme a že sa máme radi. Pán Mikloško. Ľudský faktor nevylučujem nikde. Teda. Ľudia sú omylní, isté pápež je náš šéf, ale zase je tam veľa kongregácií, pontifíčí, konzílií, kde sú ľudia a kde sú rôzne vplyvy. A však Peter Zéval nedávno napísal veľký článok, to je jeden veľký dôverník Jana Benedikta XVI, napísal veľký článok, aké sú aj dnešné problémy Vatikánu. Čiže tie sú. Ja sa pamätám, že Jan Pavol II, keď mu z kúrie niekto nechcel niečo alebo presadzoval svoje, tak raz chytil kríž a dal, tak ty buď s pápežom, keď teda to takto presadzuješ. Čiže aj dokonca, to Benedikt XVI píše, že v Evangelium Vitae bol jeden text, ktorý potom, keď prekladali do latinčine, tak vlastne ho zmenili, aby bol zrozumiteľný. Čiže je tam kúria, ktorá vedie loď, ale je tam pápež, ktorý Dobre, ale vrátim sa k tej väčšej transparentnosti, lebo už sa nám trošku kráti čas tej diskusie. Nové pravidlá bude mať aj prefektúra pre ekonomické záležitosti Svätej stolice. No a konkrétne štátny sekretariát kardinál Bertone povedal, že teraz mimoriadne potrebné úsilie o výraznú korektnosť a administratívnu transparentnosť. Na čo tieto vyjadrenia poukazujú? Nie aj na predchádzanie podobných pochybností? Určite, len znovu opakujem, tieto veci sa majú riešiť vnútrocirkevne. To znamená, tuto kolega hovorí, že nad hlavu biskupa sa dáva evanjeliár a nie kódex kanonického práva. Tieto dve veci si v žiadnom prípade neprotirečia, pretože jedno vychádza z druhého a duch kódexu vychádza z dlhoročnej tradície a skúsenosti cirkvi a z evanjeliových princípov. To znamená, to nie sú dve veci, ktoré by si protirečili. Musíme byť verní jednému aj druhému. Jedno si neprotirečí druhému. Nehovorilo protirečenie, ale podriadenie. Áno, podriadenie. Takže v tomto zmysle ťažko hovoriť o vernosti evanjeliu, keď niekto nie je verný kódexu kanonického práva. A v tomto zmysle, čo sa týka tej transparentnosti, viete, tu vznikli niektoré obvinenia, ktoré v žiadnom prípade nie sú overené a nie sú dokázané. Domnienky o možnom praní špinavých peňazí a podobne, že by mohli stať ako pravý dôvod v pozadí tejto kauzy. Myslím si, že vo všetkom by mala platiť teda tá premisa, že je človek nevinný, kým sa nedokáže opak. Nevidím dôvod, prečo by sme to nemali rešpektovať v tomto prípade. To znamená, že čo sa týka financovania cirkvi, biskupy Slovenska koniec koncov v poslednom vyhlásení alebo v ostatnom vyhlásení jasne vyjadrili vedomie aj vôľu toho, že sú ochotní transparentne preukázať akékoľvek účtovníctvo, či sa neporušili štátne zákony, čo sa týka štátnych zákonov. Čo sa týka zodpovednosti za majetok cirkvi, každý, kto je nositeľom nejakého úradu v cirkvi, zodpoveda svojmu nadriadenému. Čiže má sa to riešiť v rámci cirkvi. Na záver by som vás chcela poprosiť, aby ste sa vyjadrili k tomu, do akej miery celá táto kauza môže poznamenať cirkev, aj dôveru veriacich a možno aj ten postoj neveriacich. Pán Mikloško. Sú Vianoce. Mrzí ma, že to takto kulminuje práve pred Vianocami, ktoré sme predsa sviatkami lásky a pokoja, tolerantnosti a odpustenia. Určite, ja to tak beriem, teda už ako starý človek, že cirkev musí uvažovať, že je čas do tejto kauzy a je čas po tejto kauze. A niečo sa v nej musí zmeniť. Smerom k transparentnosti, smerom hovorenia s ľuďmi o témach, ktoré sú aj nepríjemné, na ktoré snad ani nevieme odpoveď. A smerom tolerancie aj k iným názorom, aj medzi svojimi. Nesmie sa kňazi ani nikto iný báť, povedať niečo, čo si myslia, len za to, že môžu mať skrz to nejaké... Práve nás oslobodí. Pán Moravčík, čo by mala cirkev urobiť, aby nestrácala dôveru? My hovoríme o svedectve života z viery, ktoré má rôznu podobu.
chválime sa ľuďmi, ktorí viedli spravodlivý svätý život, ale je to výzva na nás, aby sme my takýmto spôsobom svedčili o viere. A to si každý už musí posúdiť, najmä ten, kto je v úrade, vo funkcii, či som to ja, alebo je to niektorý biskup, nakoľko jeho rozhodnutia a výstupy na verejnosť sú zvestovaním o láske Ježiša Krista pre dnešných ľudí. Pán Bitek, ako vy vidíte potenciál cirkvi zmeniť sa v tom zmysle, aby bola otvorenejšia a ešte viac dôveryhodná, alebo teda aby nestrácala dôveryhodnosť? Áno, tak my sme aj v našej výzve, ktorá bola publikovaná v týchto dňoch, výzva k spolupatričnosti katolíckej cirkvi, chceli dať priestor všetkým tým veriacim, ktorí napriek všetkým týmto veciam bolestným, ktoré prežívame v cirkvi, aby prejavili svoju spolupatričnosť cirkvi, pretože myslím, že nie je to celkom pravdivý obraz o tom, že by otec biskup Bezák bol jediný biskup s ľudskou tvárou, alebo jediný ľudský biskup, alebo jediný ľudský kňaz v cirkvi. Myslím, že v cirkvi sú stovky moderných, mladých aj starších kňazov, ktorí v každodennej službe sa venujú cirkvi. Ale myslím si, že nás pozýva táto kauza k takej sebareflexii, ktorá bude trvať určite veľmi dlhý čas, k reflexii aj kritickej voči sebe. To znamená, že čo nám táto kauza má čo povedať o tom, ako napríklad aj my kňazi sa máme učiť komunikovať s našimi veriacimi. Aj v našej, teda tí, ktorí reagovali na našu výzvu, bolo také pekné svedectvo jednak, že plný súhlas s výzvou, ale na druhej strane aj to, že sa máme čo naučiť, čo sa týka komunikácie, napríklad, že skrývať sa za autoritu cirkvi a tak ďalej. Takže myslím si, že to, k čomu nás pozýva celá táto kauza, je hlboká sebareflexia, hĺbšie pochopenie samotnej povahy cirkvi a v prvom rade svetosť ako tá pravá tvár cirkvi. Páni, ďakujem veľmi pekne. S nás sme vniesli do vecí viac svetla. Ďakujem, že ste prišli. Špeciálne vydanie správ a komentárov je na konci. Prežite ešte príjemný večer a dovidenia.